Divadlo Lab vás srdečne pozýva na slovenskú premiéru hry Top Girls od britskej autorky Carol Churchill. Panvica, nôž, vidly a šatka, tie sa hodia žene do kuchyne. Ja mám chuť vraždy. A strach? Strach už dávno nepoznám. Priveľa krvi preliali chlapi a ja som ostala sama. Sama, ale silnejšia. Španielské svine, ty hnusný bastardi. My vzali deti. Syn zhorel na kolese. A ja, Dugret, strach už vôbec nepoznám. Zabodnem rada. Vidli do svine, čo zjedla mi deti. Ak chcete, pridajte sa. Prejdeme spolu ohňom, vodou či kameňmi. A pomsta? Tá predsa vždy sladká je. Od 29. apríla v divadle Lab.